Ja som na babinu zvolil taktiku vytrvalosť. Chcete vedieť viac? Áno? Tak čítajte a počúvajte ďalej. Taktika vytrvalosti spočíva v tom, že za babinou stále cupitám. Kam ide ona, tam idem za ňou. Som v jej tesnej blízkosti, lepšie povedané, prenasledujem ju ako tieň. Riky, čo chceš? Nemotaj sa. Začudovane sa na mňa pozerá babina. Keby som vedel hovoriť ľudskou rečou, tak by som jej odpovedal, že je predsa jasné, čo by som chcel. Predsa jedlo. No keďže nehovorím, tak aspoň na ňu utrápene zízam v očakávaní, že ju obmekčím. No ona nič. To je drzosť. Pomyslím si a so sledovaním neprestávam. Idem za ňou verne do kuchyne, do komory a zasa do kuchyne. A keď babina zastane, zastanem aj ja. Stojím pri nej a zízam. Vlastne pozeráme jeden na druhého ako sovy. Pre ešte väčší efekt občas ľútostivo vypúlim oči a občas mi jedno oko, alebo aj dve zaslzia. Ona vtedy zvyčajne povie: Nemám pre teba nič, Riky. Nestoj tu, chod si ľahnúť. Ja jej slová samozrejme ignorujem. Babina sa opäť pohne z kuchyne von a ja som jej tesne v pätách.